Vítajte, dobre sa tu cítite a všetky organizačné pokyny, ktoré súvisia s dnešnou cibuláčkou, nám už povie to iný Lenka Šuková. Odovzdávame slovo, ešte raz vám želám príjemnú zábavu. Tak vás pozdravujem ja zo Skubína, ako každý druhý, tretí, piatý a furt budeme sa takto stretávať, keď Skubinčania prídu pod Lavice. A nezabudnite, že Podlavice a Skubín sa boli, alebo teda boli v kope. O Podlavičanoch vieme, že to boli ciboliari. Vedel by mi niekto povedať, ako hovorili Skubinčanom? Výborne. A je tu! Vyšiel som vás pozdraviť do Skubína, ako som bol mladý, možno predladí, tak vám prajem peknú zábavu. A na zdravie. A že prečo to koliesko je? Ale prečo? No, koliesko z Besenmo je preto, lebo takto horeka na kopci Orav a už jomu, to neviem, či bol spažitý, proste už tomu koliesko a bežalo a sa zbesnilo. Presne koliesko. Ale ani my Podlavičani nechceme byť zahambení a my sme mu teda pripravili našu cibulu, tak dúfam, že si ju doma na čestné miesto uloží, ako my si odkladáme kolieska, ja už mám doma 5. Možno, že si otvorím aj obchod s kolieskami. Takže sa zapojíme všetci, posledná pesnička tohto kola. Takže nemám toho ešte vodiča. Mirek, ideš? A ideme aj vodka. Takže ideme. A jdeme dole, do brehu. Ťažké to je, lásku vás jediná. A ideme, hej, jedejme mašinka. Takže prvá je súťaž krájaní cibule. Budeme vyhrať. Budeme držať palce.